O osude 15-ročného Peťa Godsníka z Ladomerskej viesky, ktorý ostal po prasknutí mozgovej aneurizmy pripútaný na lôžko, sme vás už informovali. Rehabilitačný bicykel, ktorý tak veľmi potreboval, už používa. Obrovská mediálna kampaň, ktorá sa uskutočnila aj na obrazovkách a ATV, zabrala viac, ako sa očakávalo. Ľudia zo žiaru i celého Slovenska, tí, čo rodinu poznali, ale aj tí, čo o nej doteraz nepočuli, vyzbierali počas niekoľkých dní dostatočnú sumu na špeciálny rehabilitačný bicykel. V sobotu nám ho priviezli, už teda na ňom cvičíme, fungujeme, je to super a vlastne to zasplnil moje očakávania. Je tam vlastne všetko si nastavíte na počítači, uh, ukazuje vám tam vlastne koľko cvičí bicykel, koľko si vlastne dokáže že akože on sám, na konci cvičenia sa tu dá tam vlastne pozrieť, zhodnotiť to cvičenie, že koľko percent si vlastne ako on sám. Rehabilitačný bicykel je prispôsobený pre používanie nohami aj rukami. Pacientovi pripútanému na lôžko je neoceniteľnou pomôckou. Ja by som sa vlastne toto cesto chcela poďakovať všetkým, ktorí na tento bicykel prispeli a vlastne aj médiám, proste všetkým a vlastne aj ľuďom, ktorí nám doteraz pomohli akýmkoľvek spôsobom. Ďakujeme. 1500 eur na bicykel, ktorého celková hodnota bola 3800 eur, venovala celoslovenská nadácia. Zvyšné peniaze poslali gocníkovcom na účet dobrí ľudia. Keďže na účte pribudlo nakoniec viac peniazy, ako potrebovali, rozhodli sa kúpiť aj výťahovú plošinu, ktorá pomôže dostať Peťa s vozíkom častejšie von na čerstvý vzduch. Sumu za druhú potrebnú pomôcku prislúbila doplniť rodine žiarská nadácia.